Ako, pán doktor? Celkom fajn, ujde to. Myslím môjho muža. Ja viem, len som trochu žartoval, prepáčte. Bude v poriadku? Isté. Čo sa týka jeho zdravotného stavu, ešte je predčasné o tom hovoriť, ale operácia, ktorá bola mimoriadne komplikovaná, dopadla úspešne. A ako komplikovaná? Kutáč, ktorý prerazil cez brucho až do hrudného koša, sme museli vyťahnuť, zastaviť krvácanie a postarať sa, aby nevznikla infekcia. Pokoj. Ste v poriadku? Len sa nemôžem rozplakať. Prepáčte, ale nie, že by som vám želal slzy, ale plakať v takejto situácii je úplne normálne. Ja viem, pán doktor, ale nemôžem plakať, aby sa mi nerozmazal make-up. Čože? Aby som bola pekná, keď sa Patrik zobudí, chápete, nemôže byť škaredá. Tomu to nerozumiem, veď nie ste škaredá. Ďakujem, pán doktor, ste milí, ale nemusíte mi klamať, ja nepotrebujem súcit. Žabka. Žabka. Čo hovorí? Žabka. Žabka. To je určite tá jeho milenka. Prepáčte. Ale prosím vás, veď... Kde to sú? Pán doktor? Momentálne na úteku z hrobárovej lopaty. Darí sa mi? Žijete, tak áno, relatívne sa vám darí. Tak to je dobré. Je to aj moja žena? Je. Takže už veľmi dobre viete, že som hajzel, ktorý ubližuje, podvádzajú a tak ďalej. V podstate, áno, viem. Stihli ste ma už aj odsúdiť? Ja konkrétne nie, ale možno ostatní sa na vás budú menej usmievať. Keby vedeli, ako to bolo. A ako to bolo? Môžeme? Hej, už je hore. Čo tu robíš? Paťko, prosím ťa, neopúšťaj ma. Ja pôjdem aj na plastiku, no prosím, neopúšťaj, Paťko. Nie. Paťko, prosím. Počúva sa vôbec. Kvôli tebe som skončil na sále. A ty točíš furty bol tom jednom. A ja, úbožiatko, aká som ja len škaredá, určite ma preto nemiluješ. A o tom toto celé je, pán doktor. Nemyslím si, že je škaredá, naopak. Ja si myslím, že je krásna. Naše manželstvo zničilo to, že ona celé dni pozerá do zrkadla a trepe o svojom nose a lícnych kostiach. Ale ja som sa ti chcela iba páčiť. No a odohnala si ma tým od seba. Preto som si našiel milenku. Ale o ňu nejde, nemilujem ju. Opustil by som ťa aj bez nej. Ale s tebou sa jednoducho nedá žiť. Rozumieš?